Dobrý deň, ahojte. Volám sa Mária a som Buddha Maitreya, matka sveta svetlých. Pojednávam z Gemera, zo Slovenska. Mám tu na zemi misiu a tieto dva erby, ktoré vidíte na obrázku, som si nenafotila sama, len tak z vlastnej vôle, ale boli mi na moju misiu pridelené. Erb na ľavej strane je erb o tom, že som bytosť za bielovodie, a druhý erb na pravej strane, tie 3 guličky v červenom krúžku, hovoria o tom, že tá misia moja alebo naša prichádza zo Šambale a mám dovolený prístup k informáciám k vyšším svetom. Ak sa chcete dozvedieť viac o mojej misii, kontaktujte ma na uvedenom odkazovači a uvidíme sa naživo.